Ahojte, ja vás všetkých zdravím a chalani ma poprosili, aby som nejakým spôsobom zhrnul situáciu ohľadne drogovej politiky a konopných zákonov aktuálne a s nejakým výhľadom do budúcna na Slovensku. Keďže mám zhruba takých 5 minút na to, kedy musím pokračovať v práci, zrovna sme nevytrafili termín, tak v skratke. No, po novele zákona to nevyzerá nijak lepšie. Sudcovia, napriek tomu, že napríklad pestovanie má byť nový trestný čin, samostatne hodnotený, tak je bežné, že pri súde sudca povie, že išlo o prípravu trestného činu distribúcie, čiže aj za pestovanie ľudia sú odsúdení na 6 rokov, dajme tomu. Ďalej tu máme po novele prípady, kde chalanisko predával HHC, keď ešte v tej dobe bolo legálne, a sudca ho odsúdil za distribúciu THC. Napriek tomu, že u ňoho nenašli žiadne šišky ani extrakty z THC, našli u ňoho len HHC, ale keďže svedkovia, ktorí to od neho kúpili, vypovedali, že sa cítili tak zvláštne a trošku sa im hýbal svet, tak sudca to vyhodnotil ako dôkaz toho, že išlo o THC a chalana odsúdili na 7 alebo 8 rokov. Teraz pri pervitíne mám chalana, ktorý už bol trestaný za pervitín ako mladší chalan, mal pri sebe 2 gramy. Po 6 rokoch sa objavili svedkovia, ktorí tvrdia, že predáva pervitín. Títo svedkovia, 3 z nich, je ich 5 dokopy a 3 z nich sú väzni, ktorí sú už odsúdení a svedčili a podali udanie z väzenia. Sú len dôkazy tieto svedectvá. A sudca odsúdil chalana na 12 rokov. Nenašli u neho pervitín, robili mu domovú prehliadku, robili mu osobnú prehliadku a nenašli u neho vôbec nič. Napriek tomu na základe svedectiev ho odsúdili na 12 rokov. Tu ide skôr o to mentálne nastavenie sudcov. Vôbec nejde o zákony, pretože už aj Najvyšší súd alebo Ústavný súd nejakým spôsobom apeloval na súdy, nech nedávajú ľuďom za konopu exemplárne tresty, čo je teda bežný postup, tak aj tak sudcovia v tom pokračujú, aj keď sa objavili články odborné od právnikov, ústavných právnikov, ktoré toto zdôrazňujú, aby tak ľudí nesúdili, stále to pokračuje, takže mentálne nastavenie sudcov celkovo aj spoločnosti je také, že marihuana, nebezpečná droga, stále treba ľudí zatvárať. Nejakým spôsobom neboli upravené tresty ľuďom, ktorí už sedeli za trávu pred novelou a sedia aj po nej. Niekomu sa podarilo dostať náramok, ale vo veľa prípadoch stále ich vnímajú ako obzvlášť nebezpečných zločincov. V prípade Pepa, vďaka ktorému vzniklo združenie naše a moja iniciatíva, ten bol odsúdený na 7 rokov ako obzvlášť závažný zločinec a je umiestnený v prvej nápravno-výchovnej skupine, čo je teda absolútna absurdita, aby obzvlášť závažný zločinec sedel v jednotke. Vízie do budúcna, vízie nemám žiadne pozitívne, pretože celé je to o mentálnom nastavení sudcov a ako ste možno zaregistrovali, tak na Slovensku sme do ústavy dali výhradu svedomia, slovenského svedomia, špeciálneho kvázi, a to, že existuje len muž a žena, to sú 2 pohlavia, žiadne iné neexistuje. Takže keď toto dali do ústavy, čo si myslíme asi, že ako bude pokračovať? Veľmi odborná otázka a veľmi profesionálne riešenie zákonov za drogy, no nijak bude to stále dojmológia a pocitológia. Toľko? Asi rýchle zhrnutie. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Čaute.